Milí rodičia, milí žiaci a všetci tí, ktorí stále radi počúvate naše podcasty. Vítam vás pri už okrúhlej 30. časti našich podcastov o Zúške, Zúške. Pevne verím, že sa nám podarí priniesť vám ešte zo pár týchto rozhovorov a že vás stále bavia a že si ich stále radi vypočujete. Ale nebudem to už zdržiavať a poďme si predstaviť našeho dnešného hostia alebo hostku. A je ňou pani starostka obce Predajná a ako som sa nedávno len dozvedel, aj naša bývalá žiačka, inžinierka Tatiana Čontofalská. Takže ja vás tu veľmi pekne vítam, pani starostka. Pekný deň, som veľmi rada, že som sem prišla a obnovili sa mi spomienky na základnú školu, keď som sem chodila veľmi, veľmi kratučko, ale je to príjemné sem prísť opäť a vrátiť sa do rodnej obce. Verím, že sa tu teda budete cítiť príjemne a že nám teda priblížite aj ten váš pohľad na umeleckú školu, aj na túto umeleckú školu a že sa vám teda bude dobre odpovedať na tie otázočky, ktoré mám pre vás pripravené. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. No na úvod, ako som už teda spomínal, vy ste boli našou bývalou žiačkou. Ako si spomínate na toto obdobie a ako to začalo u vás, tá cesta umelecká? Bývali sme v Novej Valaskej a padlo také rozhodnutie rodičov, že by som mohla sa naučiť hrať na nejaký hudobný nástroj, len žiadny hudobný nástroj u nás doma nebol. Takže začala som chodiť najprv do prípravky a potom padlo rozhodnutie, že by to asi mohol byť klavír, takže ocino mi začal zháňať klavír. Zažil také rôzne kuriozity, takže to ani není na rozprávanie, to je také veľmi smiešné, že išiel vlastne na inzerát mi kúpiť klavír a žiadny klavír tam nebol, takže také niečo sme zažili, tak nakoniec som dostala nakreslenú klávesnicu, na ktorej som sa učila kvázi akože hrať. A potom som chodila ešte aj do Brezna k rodinným známym, kde vlastne oni mali k dispozícii klavíra, kde som si tam cvičila všetko. Ale bola taká jedna zhoda okolností alebo takých nešťastných vecí, ktoré tak nejak ma ovplyvnili aj tým, že som potom do tej hudobnej školy prestala chodiť a to bolo také nepríjemné veci, ktoré sa udiali, pretože cesta sem do základnej umeleckej školy vlastne prechádza cez hlavnú cestu 1/66, kde sa stalo strašne veľa dopravných nehôd a vtedy akurát v tých rokoch minulého storočia, môžem povedať, tak mi sa stala taká vážna dopravná nehoda, kde vlastne zahynula moja veľmi dobrá kamarátka Jelka a ja som to veľmi ťažko znášala a už som sa bála chodiť sama cez cestu a chodiť som do základnej školy, pretože rodičia pracovali, starí rodičia nemohli, takže som ňou chodiť, takže bolo to také veľmi komplikované. Až nakoniec tá moja návšteva základnej umeleckej školy skončila po 2 alebo 3 rokoch. Takže bolo to také veľmi také, ale bolo to príjemné obdobie, lebo som sa zase zoznámila tu s novými kamarátmi, trošku som získala aj to hudobné vzdelanie, takže veľmi mám rada hru na klavír, rada si ju vypočujem a vlastne tu v štúdiu na základnej umeleckej škole pokračoval potom môj syn, takže ja som bola veľmi rada, absolvoval základnú umeleckú školu, takže nejaké pokračovanie to malo, len ja nie. Ja som sa otočila trošku iným smerom, ale mám rada vážnu hudbu, mám rada umenie, takže ja tomu fandím. Tá cesta je takým postrachom dodnes, čo nás mrzí. No ale tak hádam sa to už niekedy vyrieši, že buď nejaký nadchod, alebo podchod, alebo dačo tam. No je to veľmi komplikované, pretože my máme tiež ten istý problém. My máme takisto autobusové zastávky, v Predajnej sú tiež na hlavnej ceste a tam je to podobná situácia, kde sa tiež stalo zo pár vážnych kolízií. Jedna smrteľná, ale tu sa ich stalo viac, takže táto Valaska naozaj má také asi nejakú negatívnu, ten prechod má prechodcov nejakú negatívnu energiu, ktorá to tu niečo také, ale bodaj by to nebola pravda a nech všetky deti ochraňuje. Tak dúfajme. Tá križovatka je celkovo nešťastná tu. A veľa aut, takže tam sa fakt stáva veľa zlého. Ale dúfajme, že tie deti budú teda v poriadku. Bezpečí. Tak rodičia teraz ich dopravujú autami, autobusmi, takže teraz je to trošku iná doba, ako bola predtým. Povedzme si to tak, ako to je. Aj tá doprava je vlastne frekventovaná, ale už si vedia zariadiť. Hej.
Vy pôsobíte ako starostka obce Predajna už od roku 1998, čo je úctyhodných 26 rokov. A naša škola má alokované pracovisko vo vašej obci v základnej škole. Pamätáte si, ako začala táto spolupráca? No, pamätám si to ešte ako rodič, ako predseda rady školy, kedy sme veľmi chceli, aby toto alokované pracovisko základnej umeleckej školy bolo v Predajnej, pretože mali sme deti, ktoré naozaj boli nadané a chceli sme to tiež rozvíjať, ale ako si sa nám to nedarilo. Až po určitom období, teda v roku 2004, táto spolupráca začala fungovať, čo nás veľmi potešilo a práve tohto roku si pripomíname 20 rokov, pretože to bolo v roku 2004, čomu sa veľmi tešíme a na dnešnú dobu vlastne už tých absolventov alebo tých detí, ktoré prešli rukami vás, pedagógov základnej umeleckej školy Valaska je veľké množstvo, nespočetné množstvo, sme na nich hrdí, sú úspešní a k dnešnému dňu vlastne navštevuje toto vaše alokované pracovisko u nás v Predajnej 62 detí. Sú to výtvarné krúžky, hudobné nástroje, takže veľmi sa tomu tešíme, že to bola síce cesta taká, kde sme si mysleli, že sa to ani neuskutoční, ale prešlo určité obdobie a podarilo sa, dobrá vec sa podarila a vlastne tie deti začali túto základnú umeleckú školu navštevovať a začali sa hudobne aj výtvarne vzdelávať, čo nás naozaj veľmi, veľmi teší. No ako hodnotíte túto prítomnosť? Sú to pedagógovia, ktorých si ešte pamätám aj ja matne zo základnej školy, pretože som sem chodila už aj ako rodič, keďže aj môj syn začal navštevovať vlastne základnú umeleckú školu. Takže som rada, že som tu videla známe tváre a dokonca aj tváre mojich spolužiakov zo základnej školy. Tomu som sa veľmi potešila, že vlastne tí nadaní zostali tu a odovzdávajú to svoje hudobné nadania, svoje schopnosti vlastne ďalším generáciám detí a aj deťom z Predajnej. Takže to ma veľmi, veľmi potešilo. No a myslíte si, že by bolo lepšie mať samostatnú zúšku v obci, alebo ste spokojná takto ako alokované pracovisko naše? Myslím si, že nie, pretože základná umelecká škola vo Valaskej má svoju históriu a v tej histórii a v tých dobrých veciach, ktoré robí, treba pokračovať. A treba stavať na tom, čo už je, čo je známe, čo funguje. A myslím si, že o základnej umeleckej škole Valaska nie je žiadnych pochyb, že má byť tu a my žiadnu umeleckú školu by sme ani z finančných zdrojov nemohli financovať, pretože sme malá obec a nám tento spôsob naozaj veľmi vyhovuje. No, takže ste spokojná, ako spolupracuje naša škola. Áno, my sme veľmi spokojní. Pomáhate nám pri rôznych kultúrnych podujatiach, ktoré realizujeme počas školského roka. Takže naozaj my sme veľmi, veľmi, veľmi spokojní. Jednak aj po výtvarnej stránke, pretože keď robíme napríklad Medzinárodný deň detí, tak nám poskytnete samozrejme pána učiteľa výtvarníka, ktorý nám pomáha pripraviť aj spolu s deťmi, ktoré vyučuje, tak nám popripravujú rôzne materiály, ktoré potom my môžeme použiť. Alebo pri dňoch obce napríklad. Takže my sme veľmi radi, naozaj, fakt. Neviem, čo mám už povedať. Áno, ďakujeme veľmi pekne. Aj my sme radi, že vám môžeme takýmto spôsobom pomáhať. A pomáhate nám naozaj pri mesiac úcty k starším napríklad. Takže nad ním máte vianočné besiedky. Vianočná besiedka, ktorú robíme tiež vo spoločenskom dome pre všetkých občanov. Takže ste nám napomocní či zvukom, hudobným slovom, sprievodným slovom, takže hudobnými nástrojmi. Takže my sme veľmi, veľmi radi a vlastne, že tam prezentujeme naše deti, ktoré chodia k vám do základnej umeleckej školy ako do alokovaného pracoviska do Predajnej. No tak ďakujeme ešte raz a pevne verím, že budeme spolupracovať aj ešte ďalších tých 20 rokov minimálne. Pevne verím. Poďme ďalej. Myslíte si, že základné umelecké školy alebo základná umelecká škola ponúka žiakom aj niečo viac ako len umelecké vzdelanie? Tak určite, lebo hudba ľudí spája a není to len hudba, je to aj výtvarné umenie a mnohé štúdie ukazujú, že deti tým, že navštevujú
základné umelecké školy, tak si vlastne aj zvyšujú svoje IQ, svoj rozhľad. Takže to sú všetko pozitívne veci, ktoré v dnešnej dobe sú veľmi dôležité, pretože dneska máme techniku, mobily a rôzne siete, ktoré si myslím, že nie sú vhodné na to, aby deti takýmto spôsobom vyrastali, ale práve aby sa vzdelávali či už po hudobnej výtvarnej stránke, aby si rozširovali svoje vedomosti aj na tejto báze. Áno, dneska je taká trošku zložitejšia doba, čo sa týka tejto techniky a elektroniky. Aj vlastne hra aj na hudobný nástroj ako taký, tak vlastne rozvíja ten mozog. Takže to sú všetko plusové veci, ktoré ak rodičia pochopia, tak určite dovedú deti do základnej umeleckej školy, aby sa rozvíjali týmto smerom. Nehovorím o športe, to je tiež ďalšia nadstavba, ale myslím si, že tie umelecké veci by mali byť súčasťou vzdelávania. Určite. No, môžeme tak aj nadviazať na túto debatu. Myslíte si, že teda štát by mal podporovať tieto mimoškolské aktivity, alebo by to malo byť viac v kompetencii rodičov? No, doba je ťažká. Takže ak chceme mať vzdelaných ľudí aj po tej umeleckej stránke, tak ja si myslím, že by to malo byť financované zo štátu. Určite tá pomoc tých rodičov je tam nezištná, či už vozenie tých detí, alebo prípadne zaplatenie nejakého minimálneho poplatku na to, aby deti mohli fungovať, pretože máme deti zo sociálne slabších rodín, ktoré nie sú schopné navštevovať takéto veci, ale vždy sa vie nájsť nejaký kľúč alebo nejaká pomoc na to, aby tie deti tiež mohli navštevovať základnú umeleckú školu. Takže si myslím, že by to byť určite v kompetencii štátu. V čom vidíte asi najväčší problém dnešného školstva? Prvé, čo ma napadne, sú financie. Takže to určite je to jednak a ďalej sú to aj učitelia, pretože my potrebujeme učiteľov, ktorí budú vzdelaní, ktorí budú kreatívni, ktorí tým deťom ukážu inú cestu, pretože učiteľ vytvára u detí aj buduje u detí nejaký svetonázor, aj rozvíja ich ďalej, hej, buď po tej umeleckej stránke, alebo aj v tých veciach, v tých predmetoch, ktorí sú dobrí, či v matematike alebo vo fyzike. A veľa záleží na tom, aký je ten pán učiteľ. Ja nikdy nezabudnem na pani učiteľku v mojej prvej triede, hej, a to už je veľmi dávno, takže ktorá tiež do nás vkladala tie svoje krásne myšlienky, naučila nás prvé písmenka a viete, na tú prvú pani učiteľku nikdy nezabudnete. Takže to je tá emócia, ktorá vo vás zostane a myslím si, že by sme mali mať naozaj vzdelaných učiteľov a hlavne dobre zaplatených a hlavne, aby boli uznávaní v spoločnosti, pretože učiteľ v dnešnej dobe nemá také postavenie, ako mal niekedy, čo si ešte ja pamätám v minulom storočí, teda v čase socializmu, áno, pretože my sme si učiteľov vážili, boli to ľudia, ktorí sa venovali aj zadarmo mimoškolskej činnosti a bola to taká prestíž aj pre nich, keď tie deti dosahovali nejaké dobré výsledky, proste boli niekde protežovaní ďalej, hej, že sú v tých veciach dobrí. A to bol vlastne aj ten dôkaz, že ten učiteľ tú prácu robí dobre. Takže myslím si, že tí učiteľia naozaj by mali získať ten svoj status učiteľa a mala by si tá spoločnosť považovať. To si myslím, že to financie a určite status učiteľa. A učiteľ, aby sa nebal, pretože teraz je trestanie žiakov zakázané. Rodičia majú proste nároky na tých učiteľov, ale učiteľ si musí odviesť svoju prácu tak, aby bol spokojný on, aj tie deti, aby videl, že niečo do nich vkladá a aby dosahovali nejaké výsledky také, ktoré si on predsa vzal, že toto chcem dosiahnuť. Už keď pôjdu ďalej na strednú, na vysokú školu, mohli vlastne nadstavovať to, čo získali na tej základnej škole alebo aj na základnej umeleckej škole. Takže určite treba jednak aj platovo,
učiteľov pozdvihnúť. Aj ich status ako učiteľa, ako verejného činiteľa. Pretože, vravím, teraz fungujeme cez EduPage a rôzne veci a chýba nám tu ten ľudský kontakt. Učiteľ, rodič, učiteľ, žiak, že deti málo píšu, nevedia písať poriadne, nevedia čítať s porozumením. Takže naozaj treba sa nad tým hlboko zamyslieť a zamyslieť sa nad tým, kde sa tá mládež a naše školstvo uberá. Treba určite nejakým spôsobom inovovať, ale už treba aj zastabilizovať školstvo, pretože stále sa vymýšľajú nejaké nové vzdelávacie programy a učiteľia sú už z toho unavení a myslím si, že aj deti, ak ničomu to nevedie. Dakedy to naše školstvo za socializmu, kedy som ja vyrastala, tak bolo uznávané. Závideli nám. Mali sme systém od jasličiek až po základnú školu. Proste naozaj sofistikovaný systém sme mali. A zrazu sa všetko zbúralo, zrušilo a zrušilo sa to, čo bolo dobre. Takže na tomto treba stavať. Na tom, čo sme mali, treba ísť do histórie a treba čerpať aj z tých starých vecí, ktoré boli naozaj dobré. A mali by sme mať a naozaj učiteľov, tých, ktorí našu mládež budú posúvať ďalej, naše deti, našich vnukov, lebo vzdelaný národ... Bohatý národ. Takže ďakujem za myšlienku, že ste mi to dopovedali, lebo som chcela povedať a ušlo mi to. Takže to naozaj, toto by bolo, toto je veľmi dôležité. Áno, ten status, to mám aj ja pocit, že veľmi upadol ten status učiteľov. Viete, niekedy mohol učiteľ, no tak dobre, dostali sme poza uši, hej, kľačali sme v kúte, alebo nás vyviedli, keď sme robili zle, za dvere a teraz už je z toho celá tragédia. Toto si ja ešte pamätám, ako som dostal facku na výtvarnej. Takže, viete, netreba nadávať, keď domov príde dieťa a žaluje sa, že a toto, ale proste treba hľadať aj chybu aj doma, ale treba hľadať chybu aj v tom dieťati a treba si to overiť a komunikovať s učiteľom. Lebo niekedy je tá pravda v strede. Hej? Ale my sme si ani nedovolili doma niečo povedať. Na učiteľa. My sme boli takí, že bola to pre nás autorita. Ano. A to nie som zase až taký starý. Hej, áno. Takže nebolo to až tak dávno, ale mám pocit, že za posledných 10 rokov to ide... Ide to dole vodou. A nároky nejak podľa mňa stúpajú na všetkých, iba na tých žiakov nie. Nie, tak presne. Čiže tam sa uľavuje deti nejako. nemôžu veľa písať, deti nemôžeme zaťažovať. No tak a kde sme? Deti nechápu text, deti nevedia čítať. Ja napríklad prváčikom vždy každý školský rok kupujem knižky a vždy to idem im darovať, každý to dostane na svoje meno. Samozrejme aj pastelky, aj pexesa, všetko, čo k tomu patrí. Ale potom vždy poprosím pani učiteľku, aby na konci školského roka vždy prídu ku mne do kancelárie na obecný úrad a snažia sa mi niečo z tej knižky prečítať. Takže ja sa veľmi teším, aké sú to 2 slovíčka alebo 3 z toho textu, že číta celá trieda, tak ja sa z toho veľmi teším naozaj, lebo to sú veľmi dôležité veci, aby deti vedeli čítať a písať. Lebo teraz máte všetko v notebooku, v mobile, a deti už nevedia ani ručne písať. Takže naozaj to zažívame, je to problém. Tie písma sú kostrbaté, ani ja nepíšem pekne, už som vypísaná, ale naozaj je to tak. A hlavne málo si pamätajú, čo ja viem, aspoň zo svojej praxe. A na čo, keď si všetko vygooglia? Tak, a keď sa máme naučiť nejakú skladbu na spamäť, kedy to bol štandard. Ja si pamätám, že keď sme my cvičili skladby, teraz hovorím o umeleckej škole, o základnej tam sa ani nebavíme. Všetko násobilky, to sme museli sypať ako z rukáva. Áno. A teraz ja mám problém 2 riadky naučiť to dieťa, aby si to zapamätalo a potom nejako... No lebo deti sú nesústredené, ani sa nevedia sústrediť. Ja som rada, že naše elokované pracovisko, teda aj vaše elokované pracovisko navštevuje až 62 detí. Takže z toho sa veľmi, veľmi teším. Takže či klavír, či gitara, či tanečný krúžok, či výtvarný krúžok, naozaj ja som veľmi, veľmi, veľmi rada, že máme rodičov, ktorí naozaj chcú, aby deti sa aj týmto spôsobom vzdelávali, že by získali takéto základné umelecké vzdelanie. A verím, že počet detí bude ešte stúpať. Dúfajme aj my, že bude stúpať, alebo dúfame aj my, že bude stúpať. A záleží to vlastne na vás, od pedagógov, od vášho prístupu, ale všetko svedčí o tom, že vás máme radi a že k svojej práci pristupujete zodpovedne, že tie deti vediete k tomu, aby naozaj tá hudba a všetky tie umelecké veci
ich dotvárali a formovali pre ďalší život. A ja vám za to veľmi pekne ďakujem a želám všetkým učiteľom na základnovedeckej škole veľa zdravia, veľa tvorivých a kreatívnych myšlienok a postupov, aby tých detí ste mali stále viac a viac. Ďakujeme veľmi pekne. No a rovnako vám teda ďakujem ešte raz, že ste prijali pozvanie sem do podcastu, že ste si našli čas, lebo tak vieme, že dneska je to naozaj náročné z rozvrhu urobiť si voľno a ísť sa rozprávať niekde. Ale ja si to o to viac vážim. Takže ešte raz ďakujem a prajem vám teda všetko dobré. Veľa úspechov ešte, nech ste spokojná v osobnom aj profesnom živote. No toto je moje 7. volebné obdobie, už som 26 rokov starostka. Takže už sa mi zlievajú čísla, už sa mi zlievajú roky, ale tak verím, že ešte mi to páli a ešte máme nejaké ciele a vízie, ktoré by sme chceli v obci urobiť. Takže ešte do roku 2026, kedy mi bude končiť 7. volebné obdobie, tak by sme ešte chceli pár dobrých vecí urobiť a verím, že tá aj spolupráca s vami bude naozaj taká dobrá, ako je naďalej. Veríme aj my. A tak robíte to asi dobre, keď stále vás ľudia majú radi. Viete, nie každý má každého rád. To sa ani nedá. To sa ani nedá. Ale snažím sa tým ľuďom byť nápomocná a robím to, čo viem, to, čo ma baví a ako to cítim. Hej. Robím to srdcom, tú prácu. Keby som ju nerobila srdcom, tak už tam nie som. Pretože niekedy máte 100 chutí to zabaliť, odísť a proste zavrieť dvere, lebo niektoré veci proste vás pália, bolia, pretože stačí jedno slovo alebo pár vecí, či niekto keď napíše, alebo niekto niečo povie, takže to sú také veci, lebo každý sa naozaj snaží robiť zodpovedne a je to veľmi ťažká práca. Každý vidí len ten plát, ale my sme 24 hodín starostovia, takže to není tak, že zavriete dvere a skončíte, vaša práca skončila. To nie, to sú myšlienkové pochody, ktoré vám v noci nedávajú spať, lebo treba to poriešiť. A niekedy sa to nedá, niekedy sa nedá tým občanom vyhovieť, pretože nie sú jednak zdroje na to finančné a nie všetko je poriešiteľné. Nie všetko, ale všetko ostatné sa dá riešiť. Nemám rada slovičko nie. Na všetko sa niečo nájde, ako by sa to dalo spraviť, ale tak to je, taký je život. Tak ešte raz vám teda veľmi pekne ďakujem. Pekný deň všetkým. No a mne ostáva už iba rozlúčiť sa aj s vami, milí poslucháči, a teším sa opäť na ďalšieho hostia. Dovtedy, do počutia.